Mnohí sa ma pýtajú, koho budeš voliť do Európskeho parlamentu, ale ja si myslím, že je veľmi dôležité voliť aj ľudí, ktorí buď už sú v parlamente, alebo pracujú pre Európsky parlament, alebo pre Európsku komisiu. Tí ľudia už naozaj vedia, o čom to bude a s kým sa majú rozprávať a vedia, že celá európska politika je o spolupráci a nie o tom, ako my im ukážeme prostredný prst, prepáčte. A myslím si, že je už čas, aby tam bolo aj viacej žien. A hlavne mladých žien. A u mňa mladé ženy majú vždy veľkú podporu, napríklad milá Lucia.